Slovenský hráč na poli AI, ktorý má globálne ambície a ktorý prináša inovácie nielen preto, lebo to je moderné, ale preto, že prostredníctvom nich pomáha riešiť skutočné výzvy firiem. Oproti mne sedí Martin Horváth, zakladateľ spoločnosti Elevon. Martin, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Dnes sa budeme baviť hlavne o tom, čo to element AI je a čo je jeho knowledge base. Poďme na to. Keby si mal krátkosti 2-3 vetami opísať, tak aké to je riešenie? Element AI je riešenie pre firmy, ktoré umožňuje veľmi jednoducho cez jednoduché rozhranie tvoriť AI agentov. AI agent je vlastne využitie umelej inteligencie a simuláciu nejakého pracovného procesu vo firmách. Takýmto spôsobom si vlastne firmy vedia zlepšiť, zrýchliť alebo zefektívniť svoje procesy a šetriť tým možno peniaze, nervy ľudí a všeobecne mať viac času na kreativitu a možno menej na to, čo sa hovorí ten monkey job alebo taká tá repetitívna činnosť. Spomínali sme knowledge base, to je teda znalostná databáza. Ak tomu rozumiem správne, je to súbor nejakých informácií, z ktorých čerpá tá umelá inteligencia. Je to tak, my sme vlastne pred pár dňami pre nás a v zásade aj pre trh predstavili, verím, že obrovskú novinku. Je zameraná na banky a telekomunikačných operátorov a poskytuje vlastne dennodenný okamžitý prehľad toho, čo sa na tomto poli deje v bankách a operátoroch. Je to jedna veľká znalostná databáza tej aktuálnej situácie na trhu, nech už to je čokoľvek, regulácia, legislatíva, ceny, produkty, kampane a tak ďalej. A prečo je to unikátne a prečo je to možno veľmi špecifické, je to, že poskytujeme možnosť napojenia na tých AI agentov v našej platforme Element AI. Takto vy viete vlastne spojiť tie capability alebo tie funkčnosti umelej inteligencie, to, čo umelá inteligencia dokáže, s okamžitým prehľadom na trhu, perfektná akcelerácia biznisu. Čo je na tom veľmi dôležité, tak si myslím, že môžem neskromne povedať, že naša znalostná databáza Brain, ktorú si viete zapojiť do AI agentov, je vlastne najväčšia živá databáza informácií z bankového a telekomunikačného priemyslu. Toto mať v rukách je extrémne dobrá zbraň na konkurenciu. Takže keď poznáme riešenia ako ChatGPT, Gemini, Copilot, tak čo má vaša knowledge base navyše oproti týmto riešeniam? Porovnal by som to práve s tým Element AI, doplnenou tú knowledge base alebo znalostnú databázu. Ide o to, že AI agenti sú vlastne pospájané rôzne modely umelej inteligencie s rôznymi inštrukciami alebo inak promptami, veľmi zložitými, komplexnými. Každý z nich napojený na možno iný zdroj dát v jednom ale kontexte a týmto spôsobom dokážu tvoriť oveľa komplexnejšie úlohy, ako keď je užívateľ možno zvyknutý robiť cez jedno četovacie okno a tak ďalej. Čiže naozaj komplexný pracovný proces, celý pokrytý umelou inteligenciou, čiže tými AI agentami. A vďaka napojeniu do tej znalostnej databázy v bankách a telkooperátoroch okamžitý prehľad aj o tom dennodennom biznise. Takže sektory bankovníctva a telekomunikácií, o nich má informácie vaša knowledge base. Preto sme to robili. Naši zákazníci sú najmä z tohto prostredia a chceli sme pre nich priniesť, nazvime to taký upgrade alebo povýšiť úroveň toho, čo pre nich AI agenti a umelá inteligencia dokáže robiť. A keď to takto napojíte o tú znalostnú databázu, tak úplne iný level. A ešte má aj pekný názov Brain. Je to tak? S tým, že AI je vlastne Artificial Intelligence. Je to tak. No, musím povedať, že páči sa aj mne ten názov a v skutočnosti je to naozaj taký mozog toho biznisu pre hráčov z tohto prostredia alebo z tejto industry. A týmto spôsobom naozaj do jednotlivých tímov, do jednotlivých pracovných úloh vieme dostať takú tú okamžitú akcelerovanú takú informáciu toho, čo sa deje a na základe toho zrýchliť rozhodovanie vo firmách a tak ďalej a tak ďalej. Takže tí agenti sa aktualizujú asi denne, aby mali aktuálne informácie však, lebo tých informácií je množstvo, ktoré potrebujú obsiahnuť. Komunikujú asi aj navzájom, čo pre mňa znie trochu ako sci-fi film, ale je to tak? Je to tak. Funguje to spôsobom, že to, ako spolu komunikujú, si vlastne každý zákazník alebo užívateľ našej platformy nadefinuje sám. Väčšinou to teda odráža bežný pracovný proces. Vtedy vlastne títo agenti začnú robiť takú tú prácu, ja to nazvem, že virtuálneho kolegu, že to, čo som predtým robil ja, robí pre mňa nejaký AI agent, nejaký pracovný proces
A mojou úlohou, tým, že som oveľa rýchlejší a častokrát možno aj presnejší a efektívnejší, je skontrolovať, dávať tomu tú moju pridanú hodnotu skúsenosti, pretože tá je medzi ľuďmi neprenosná. Častokrát ju modely umelej inteligencie nemajú. Nevyfailovali v reálnom biznise toľkokrát, ako sa to častokrát nám stalo za tú históriu toho, ako pracujeme, ako sa učíme, ako získavame zručnosti. A toto, keď sa doplní práve o tie informácie aktualizované dennodenne z trhu, tak to dostáva ten správny punt z toho, ako sa dá dnešný biznis alebo práca firiem zefektívniť a extrémne zrýchliť. Keby sme mali uviesť príklad, tak ak ja som banka, ktorá chce prísť na trh s novým produktom, napríklad hypotékou pre mladé rodiny alebo študentským účtom, tak ako vie element AI pomôcť? Pripravím si agentov, alebo ich mám už pripravených, nazvime to v nejakých šablónach, ktorí napríklad poskytnú informácie, aké podobné produkty teraz ostatné banky ponúkajú. Brain doplní informáciu o tom, či napríklad dnes neprišlo, keď začínam nad tým ideovať alebo rozmýšľať, či dnes niektorá z bank nezmenila cenník alebo sadzobných poplatkov, takže okamžite vidím, či niektorá banka robí podobné kroky, nad ktorými možno rozmýšľam ja. Pozriem sa, či nie je vonku nová marketingová kampaň, opäť Brain mi v tom pomôže a toto celé si napojím do pracovného procesu, alebo teda workflow, kedy tí agenti mi dajú už konkrétny výsledok, ako by ten produkt mohol vyzerať. V skutočnosti je to práca dosiahnutá v minútach, alebo keď už idem potom zdieľanie týchto informácií s mojimi ďalšími kolegami, možno je to rádovo v dňoch, niečo, čo mi predtým trvalo týždne, tak teraz viem zvládnuť naozaj v priebehu jedného pracovného týždňa. A ešte aj obohateného naozaj real-timeové informácie. A to sa bavíme o prinášaní produktu napríklad na trh, ale vie element AI, alebo teda databáza Brain pomôcť aj s ďalšími krokmi, napríklad pripraviť marketingovú kampaň alebo pripraviť zmluvy? Samozrejme, vie veľmi dobre podchytiť to, ako by mohla prípadná zmluva alebo zmena všeobecných obchodných podmienok. To sa veľmi často deje aj u operátorov, aj u bank, ako by mohla vyzerať, pretože má priamy pohľad na to, ako vyzerá dnešná legislatíva a regulácia. Či neprišlo opäť k nejakým zmenám dnes, o ktorých ešte neviem. Takýmto spôsobom naozaj veľmi dobre urýchlim prácu a pripravím si možno draft nejakých zmluv. A nie len to, v prípade, že teda chcem odhadnúť napríklad vplyv na zákaznícku skúsenosť toho produktu alebo vplyv na moje budúce výnosy, tak toto všetko môžu byť predpripravení agenti, ktorí mi to už vopred tú informáciu poskytnú. A tým pádom naozaj šetrím obrovské množstvo času, interakcií s kolegami a tak ďalej. Čiže opäť niečo, čo trvá rádovo v dňoch až týždňoch, viem pri správnej príprave mať hotové naozaj za pár minút. A je to asi aj jednoduché riešenie, lebo ja som si prečítal na vašom webe, že pokiaľ klient nemá IT oddelenie alebo nemá digitálne zručných zamestnancov, tak to nie je problém a vie využívať element AI. Je to tak, snažíme sa vlastne to rozhranie, s ktorým zákazníci pracujú, robiť spôsobom, ktorý sa dnes volá no code. To znamená, že nič nevyvíjam, ale skôr pracujem s nejakými vizuálnymi elementami a skladám ich dokopy. Preto možno aj ten názov Element AI, pretože si jednotlivé časti spojím do jedného veľkého celku. Samozrejme, tá práca IT oddelenia na začiatku je troška potrebná, správny setup alebo nastavenie platformy ako takej je potrebný, ale keď sa toto zvládne, tak zákazníci s tým vedia už pracovať naozaj relatívne jednoducho. My keď sa rozprávame s firmami o tom, že kde začať, či začať s prácou s AI agentami, tak častokrát veľmi priamo hovoríme, keď nezačnete teraz vy, tak vaša konkurencia buď už začala, alebo začne zajtra. A keď vy ten vlak zmeškáte, tak si myslím, že na tom trhu budete mať extrémny problém prežiť najbližší rok, 2, 3, pretože vás tá AI-ková konkurencia úplne prevalcuje. Takže treba sa vždy pri týchto rozhovoroch zamyslieť nad tým, či už včera nebolo neskoro a jednoduché príklady, ak prijímam ľudí, potrebujem ich prijať, nemôžem si dnes vytvoriť AI agenta, ktorý tú prácu spraví. A keď sa nad týmto dnes nezamyslíte, garantujem, že sa vaša konkurencia nad tým zamýšľa. Môžeme povedať možno na príklade, ako vyzerá cesta toho zavedenia agenta, keď sa teda firma rozhodne pre vaše riešenie. Takže čo treba urobiť? No možno to nebude až tak jednoduché, ako aby sa to zmestilo do možno pár vied, ale v skutočnosti v momente, keď už je riešenie nasadené vo firme, tak ja ako užívateľ si viem
dobrým popisom mojej práce alebo mojej pracovnej úlohy vytvoriť šablónu toho agenta, ktorý tým pádom už, keď je uložený, vie danú prácu robiť repetitívne, rovnako presne, rovnako precízne a následne, ak si ho zapojím do nejakého pracovného procesu cez jednoduchý diagram a nastavím si, kedy má túto prácu opakovať, tak som si ušetril desiatky hodín práce, ktoré možno každý deň, každý týždeň alebo každý mesiac opakujem. Teraz taká ošemetná téma trochu, ale už som si to napísal do prípravy, tak sa asi tam. Poďme na to. Je toto riešenie drahé? Môže si ho dovoliť aj menšia firma alebo startup? Za hodnotu, ktorú prináša, určite drahé nie je. My máme vlastne rôznu cenotvorbu tohto riešenia. Ak je malá firma alebo startup, určite nepotrebuje také množstvo užívateľov a také množstvo licencií, ako keď je to firma veľkosti banka alebo operátor, kde tých ľudí a podnetov, ktoré sa tam tvoria, sú naozaj stovky, možno až tisíce. Takže naozaj cena je vždy závislá od toho, ako veľké riešenie to je, koľko vlastne agentov alebo užívateľov potrebujem zapojiť, koľko možno spotrebujem dotazov alebo dopytov do tých rôznych modelov umelej inteligencie. Takže samozrejme tá cenotvorba môže byť komplexnejšia téma, ale v skutočnosti naozaj závisí od toho, ako veľkú pridanú hodnotu od toho teraz ja získam a očakávam, plus mínus to sedí s cenou, ktorú za to zaplatím, respektíve je to priamo umené. Čiže ak potrebujem množstvo užívateľov a množstvo riešení, samozrejme tá cena je drahšia, je to komplexnejšie riešenie. Ak mi stačí pre pár užívateľov, je to jednoduchšie. Čo sa týka toho vplyvu vytvárania takýchto AI agentov, tak v skutočnosti firmy sa na to majú naozaj otvorene pozerať cez náklady. Keď si predstavíte, koľko času vám to prinesie využívať umelú inteligenciu pri niektorých pracovných procesoch, ja si myslím, že môžete odvážne priznať to, že vám to ušetrí častokrát aj náklady na ľudí. Náklady na ľudí v tom, že nemusíte hneď prepúšťať, nemusíme mať strach, že budeme prepúšťať ľudí. Naopak, za menej peňazí vytvoríme extrémne väčšie množstvo hodnoty, ktoré firmy dokážu svojim zákazníkom podať. Na jednej strane hovoríme, že tvoríme autonómne firmy, autonómne tímy. Na druhej strane treba povedať, že môže to znieť troška neuchopiteľne a my sa snažíme porozumieť tomu pracovnému procesu našich firiem alebo firiem našich zákazníkov a veľmi zmysluplne implementovať tú umelú inteligenciu do procesu tak, aby im ten čas a peniaze naozaj šetrili. Čiže naozaj investujú do riešení, ktoré im prinášajú okamžitú hodnotu. Nie o rok, nie o 2, ale je tá investícia, ktorá im dnes ušetrí peniaze. Toto je prístup, ktorý sa nám osvedčuje a myslím si, že preto si aj vieme dovoliť tvrdiť, že naozaj prinášame zmysluplné inovácie do firiem. Pracovný trh sa prirodzene mení, niektoré miesta zanikajú a tie povolania, ktoré budú v budúcnosti, napríklad ktoré budú vykonávať dnešní základoškoláci, ešte nepoznáme. Myslíš si, že to je trochu taká filozofická otázka, že je na mieste obava, že nás ľudí nahradí umelá inteligencia? Ja to skúsim troška otočiť. Ja si myslím, že už naša skúsenosť a to, ako pracujeme s našimi zákazníkmi, ukazuje, že spôsob práce a mnohé role sa naozaj extrémne zmenia. Mnoho z tých bežných denných činností, na ktoré sme zvyknutí vo svojej dennodennej práci, naozaj nahradí umelá inteligencia. Vôbec sa to dokonca nebojím povedať. Častokrát v tom našom odvetví sa tak hovorí, že nie, nenahradí, iba zlepší náš výkon a tak ďalej. Ja si myslím, že nahradí, že množstvo vecí, ktoré sme robili, už bude zbytočných, pretože nám obrovskú pridanú hodnotu umelá inteligencia v tomto prinesie. Čo je na tom ale dôležité, je to, že nám sa ten spôsob práce pretransformuje a my ten čas, ktorý sme potrebovali na nejakú prácu, budeme potrebovať oveľa menší, oveľa kratší a tým pádom budeme schopní zvládať oveľa väčšie úlohy, oveľa širšie zručnosti budeme schopní ovládať, pretože máme nástroj, ktorý nám v tom poradí. Takže či nás nahradí umelá inteligencia alebo či nahradí niektoré pracovné pozície, určite áno, ale tí ľudia, ktorí pracovali na tých činnostiach, budú mať zrazu v rukách nástroj, vďaka ktorému budú vedieť širšie ovládať to,
čo v práci robia. Takže určite by som to takto troška pretransformoval. A čo to znamená do budúcna? To si myslím, že je absolútne validné, že my vlastne v spôsobe, poviem príklad, že školstva alebo učenia zručnosti vo firmách a tak ďalej, absolútne zatiaľ nemáme implementovaný tento parameter, že by sme z ľudí robili oveľa flexibilnejších či už pracovníkov, alebo ľudí ako takých, ktorí vedia, aký nástroj majú v rukách a ako doširoka vedia vlastne svoje úlohy plniť. Súhlasím, takže báť sa nemusíme. Báť sa nemusíme, máme extrémne dobrý nástroj v rukách a ja si myslím, že keď sa vrátime k tej práci s tými firmami, tak tam naozaj platí, že firmy, ktoré tento prerod, tú transformáciu zvládnu, tak vyhrajú ten súboj o zákazníka a o prežitie na trhu. Naopak firmy, ktoré predtým možno budú zatvárať oči, alebo častokrát možno aj nechtiac majú na začiatku zlú skúsenosť a neučia sa ďalej, lebo si myslia, že to nie je pre nich, tak budú potom v tomto behu zaostávať. Sú aj obavy, ktoré súvisia s ochranou osobných údajov alebo s kybernetickou bezpečnosťou. Je aj toto téma, ktorú vy riešite v Elevone? No absolútne. My tým, že vlastne pracujeme s firmami, ktoré sú z extrémne regulovaného prostredia, banky a operátori sú vlastne súčasťou kritickej infraštruktúry, takže naozaj tá bezpečnosť a ochrana dát je tam absolútne na mieste. A my sme vlastne priniesli platformu, ktorá spĺňa tie najprísnejšie parametre a dokáže fungovať v takomto chránenom prostredí týchto zákazníkov. Takže to je to, prečo si myslím, že to naše riešenie dáva zmysel. Zároveň vnímame, že tá bezpečnosť a ochrana není dôležitá len, teraz to tak zjednoduším, pre náš komerčný úspech, ale preto, aby naozaj dáta a zákaznícke údaje neboli zneužité. A to je vlastne na tej úrovni toho poskytovania služby firmami to najdôležitejšie. Viem, že Elevon nie je len o element AI, ale že máte aj iné produkty, tak čo ešte ponúkate, alebo aké sú vaše vízie na najbližšie roky? Tá naša vízia možno aj v kontexte Element AI je budovanie autonómnych firiem. To je také najjednoduchšie pomenovanie toho, kde my naozaj veríme, že umelá inteligencia nám dovolí budovať firmy, ktoré vedia veľmi autonómne fungovať. Ale na to, aby sa to udialo, tak vlastne neslúži iba platforma ako taká, ale vlastne celý ten business consulting a vôbec práca s firmami, aby rozumeli, čo je ich vízia, aby vedeli, kde im tá umelá inteligencia vie pomôcť, kde naopak možno potrebujú prácu, skúsenosti a zručnosti ľudí, ktorí tomu dajú ten punc kvality nad službami, ktorými sa zaoberajú. A v tejto kombinácii vlastne takého toho konzultingu, sústredenia sa na to, že vieme pretaviť tú víziu cez Element AI ako platformu do reality tej autonomity tímu a firiem. To je niečo, kam kráčame. Zjednodušenie a možno zopakujem, chceme budovať autonómne firmy, autonómne tímy a ľudí, ktorí vedia, že tá umelá inteligencia im extrémne zlepší, zrýchli a zefektívni čas, ktorý v práci trávia. Som videl nedávno taký film, to je film z roku 2013, volá sa, že Her. A myslím, že to je taká klasika v rámci AI filmov však. Je to taký evergreen, áno. Hej, a aj keď nie je až taký starý, ale je to veľmi dobrý film, aj dobre hodnotený. A tam sa vlastne stane to, že ten hlavný hrdina sa zalúbi do svojej konverzačnej partnerky, ktorá je operačný systém. A teraz poviem taký spoiler, hej, že ak to niekto nevidel, tak nech nepočúva, ale tam sa stane to, že tá AI sa uvedomí, vlastne, že existuje, uvedomí si sama seba. Myslíš si, že sa to do budúcna stane? Že si uvedomí niektorý z tých operačných systémov, že sa vie ovládať aj sám a že nepotrebuje prompty od ľudí? Ja tak skúsim šalonsky na to odpovedať. V oblasti AI nikto nevie veľmi presne predikovať, kam to s umelou inteligenciou dospeje a kam to s ňou potiahneme. Kto tvrdí nejakú konkrétnu víziu, tak v zásade nerozumie alebo není v takom detaile, aby pochopil, že v zásade ten budúci vývoj je tak strašne rýchly a tak rýchlo sa nám to mení pod rukami, že to nevieme úplne dobre predikovať. A týmto by som možno odpovedal na tú tvoju otázku, že či sa uvedomí, neviem, ale môžeme to veľmi rýchlo zistiť. Zistíme to rýchlo a tešíme sa každopádne na všetko, čo nás čaká. Extrémne.
O spoločnosti Elevon, o Element AI a o jej Knowledge Base som sa rozprával so zakladateľom Martinom Horvátom. Martin, ďakujem a želám všetko dobré. Ďakujem. Ahojte.